Dobrý deň, v tomto videu si ukážeme tvorbu extrudového tenkostenného prvku. Čo je to tenkostenný extrudový prvok? Je to prvok, ktorý opäť vzniká vysunutím skice, ale oproti objemovému extrudovému prvku môže mať skicu otvorenú alebo uzavretú. Objemový extrudový prvok musí mať skicu vždy len uzavretú. Čo sa týka ovládacieho panelu, tak týmto prvkom si zapíname tenkostennú skicu. V tejto časti zadávame hrúbku tenkostenného prvku a tento ovládací prvok nám slúži na to, aby sme určili, na ktorú stranu od skice bude pridaná hrúbka toho tenkostenného prvku. Takže ukážka tvorby extrudového prvku. Zvolíme si teda príkaz extrude. Zvolíme si, že prvok bude tenkostenný. Zvolíme si povedzme 75 mm hĺbku vysunutia a hrúbku steny prvku dajme 2 mm. Skicovacia rovina. Dáme si os symetrie, nakreslíme si nejaký jednoduchý tvár. Povedzme, použijeme teraz oblúk. Takto. Pokračujeme tangentne. Tak a celý tento nakreslený tvar odzrkadlíme na druhú stranu. Zakotujeme si niektoré rozmery. Povedzme, toto bude 80 mm. Tento rádius bude 30 mm. Táto výška bude 50. Toto môžeme dať 300 a túto výšku 70 mm. Vidíme, že skica je otvorená, pretože tento diagnostický prvok nám ukazuje, že skica nie je uzavretá, čiže to sú otvorené konce. Tak skúsme dať 5 mm. Tak. Teraz vidíme, toto je skica, že hrúbka steny bola pridaná smerom dovnútra. Teraz je dovonka a teraz je symetricky pekne, voči skici to vidíme ešte raz, dovnútra, dovonka symetricky. Ak chceme teda, aby rozmery, ktoré sme v skici použili, boli vonkajšími rozmermi, tak musíme pridať hrúbku steny smerom dovnútra. Čiže toto je tenkostenný extrudový prvok, ktorý má nejaký objem a hmotnosť. Čiže tu je hmotnosť, tu je objem v milimetroch kubických, hmotnosť v kilogramoch. Čo sa stane, ak kreslíme takúto otvorenú skicu a nezvolíme si, že prvok bude tenkostenný? Vyskúšame si to ešte raz. Čiže extrudový prvok, a ja teraz nezvolím, že bude tenkostenný, nechám ho tých 75 mm a nakreslím si teraz jednoduchú otvorenú skicu. Povedzme, že to bude len také účko. A toto odzrkadlíme na druhú stranu. Povedzme 200 mm a toto bude 75. Vidíme, že skica je otvorená. No a teraz dostávame upozornenie, že táto geometria nie je geometriou pre objemový prvok. Pre objemový prvok by musela byť uzavretá. Ak teda budeme pokračovať a dáme OK, tak bude to pokračovať ako plošný prvok. Čiže potvrdím, a toto je plošný prvok. To znamená, tento prvok nemá žiadny objem ani hmotnosť. Môžeme sa pozrieť. Hmotnosť 0 kg, objem 0 mm kubických. Táto farba nám hovorí o tom, že tento prvok je plošný surface, to znamená, že je nehmotný a je to len nejaká obalová plocha, ktorú sme vytvorili. Takže ako to opraviť? Dáme si predefinovať extrudový prvok.
a zvolíme teraz, že je objemový a automaticky, keďže je otvorená skica, tak nám musel systém urobiť zmenu na tenkostenný prvok. Dajme teda 5 mm a teraz tá farba toho objemového prvku je takáto sivá a pozrime si, že už to má aj hmotnosť a má to aj objem. Takže toto je tenkostenný extrudový prvok a treba si dávať pozor pri tvorbe prvku, aby sme zvolili, že je ten prvok tenkostenný.